Dobré ráno, priatelia. Dovoľte mi povedať vám niekoľko slov k dnešnému ránu. Ako som povedal, video je určené pre priateľov, pre tých, ktorí rozumejú tomu, čím prechádzam, a nie pre tých, ktorí majú neustálu chuť do mňa kopať a ubližovať ľuďom, ako som ja. Skúste si predstaviť situáciu, že sa zobudíte preto, lebo máte obrovské bolesti hlavy. Spíte, ale bolesť tak veľká, že vás to proste prebudí. A keď sa prebudíte, tak zistíte, že sa neviete vôbec pohnúť, že vaše telo je paralizované. Áno, je paralizované, ale aj tak vás bolí a bolí vás celé telo, každá bunka vášho tela. Hlava extrémne a točí sa. Točí sa oveľa viac, ako sa zvykne. Je to proste úplne doslova, aké by ste boli na kolotoči. A k tomu všetkému vás bolia zuby. Niektoré konkrétne viac a celkovo vás bolia všetky zuby. Ide vás proste roztrhnúť a normálne cítite bolesť takú, ktorá sa nedá zniesť. Potom zrazu vás chytí taký pocit brutálnej ťažoby na žalúdku, máte chuť zvracať, v zápätí strácate vedomie, už ho strácate, v tom dostanete silné krče od celého tela a začne vás to proste po posteli házať a to ste mali paralýzu. Tá zrazu zmizne šmahom ruky, potom vás začne bolieť srdce a ono akoby vám stláčalo vo zveráku a stlačí. A tep vám skáče medzi nejakou 40-kou a nejakou 90-kou a hore dole. A vy ležíte. Vy len ležíte a tep vám skáče a srdce vám to stláča. A potom tá beznádej. Prichádza ďalšie kolo paralýzy. Vy sa neviete pohnúť. Neviete hovoriť. Pomaly sa vám nastavuje dýchanie. A pociťujete beznádej. A takú tmu v hlave, ktorá sa rozrastá. A v tom to skákanie obrazu v ľavom oku, to je u mňa primárne, je brutálne. To znamená, že keď si práve zakriem, tak ľavým okom vidím proste obraz toho, čo preto je, ale doskákané. Skáče to, normálne to skacká. Alebo sa to občas rozsype, ale keď je drobné, doslova až pixely, by som povedal. Je to šialené. A potom zrazu zabudnete, kde ste, čo tam robíte a dokonca si neviete ani spomenúť na vlastné meno. A toto sa furt opakuje každú chvíľu. Včera som bol vďaka synovi na prechádzke vonku v lese. Neviem, či vám mám pustiť tú nahrávku, ako sa ma pokúsil nafotiť a teda natočiť na video, keď som chodil. Kontrolu nad telom strácam stále viac a viac. Ale tak na druhej strane si hovorím, je to také divné. Strašne to je proste hrozné. Proste vás to vypne. Vy sa snažíte proste urobiť krok a v tom prásk. Vypne vám to svaly. Stratíte schopnosť proste mať kontrolu nad pohybom, nad rovnováhou a padáte k zemi a zase krče a závrate. Priatelia, v podstate ja očakávam, že teraz zase ďalších veľa ľudí, alebo teraz skôr ľudí, netvorov, nejakých kreténov, bude do mňa kopať a plúvať a písať komentáre. A to mi je jedno. Ja neviem, koľko ešte vydržím, ale kým som živý a zdravý, ja budem upozorňovať na to, že sú tu veci, ktoré sú inak, než sú prezentované. Priatelia, všetko ma bolí, ale zvládam to. A budem to znova a znova opakovať. Zvládam to vďaka tomu, že mám úžasnú manželku. Viete, bez nej by som tu už nebol. Pretože veľakrát už človek je v koncoch a myslí na to najhoršie. A keď tá bolesť je neznesiteľná, tak vy už nemáte žiadnu silu. Darmo, že máte schopnosť telo na 100% ovládať, ako tvrdím, čo je pravda, ale je vám to na nič, lebo vy už proste ste unavení. Keď 24 hodín denne musíte bojovať s tou bolesťou, ktorá sa neznižuje.
Viete čo? Hovoríva sa, že ani najhoršiemu nepriateľovi by sme toto neprijali. Ale ja to poviem inak a možno budem pôsobiť ako sviňa, ale je mi to jedno. Ja si veľmi prajem, aby každý ten, kto mi toto spôsobil, a oni dobre vedia, ktorí to sú, lebo už prebieha aj trestnoprávne konanie a to konanie musí skončiť tak, že tí, ktorí sú zodpovední a vinní, budú podľa zákona a podľa práva potrestaní. Nie je možné na toto zabudnúť a odpustiť im. To sa proste nedá. V srdci áno, do istej miery, ale oni to nerobili, tí ľudia, preto, lebo ako nám tvrdia, že nemali na výber. Vždy máte na výber, nemôžete obetovať pacienta. Proste je najvyšší čas, ľudia, je najvyšší čas sa proste postaviť a ak treba ísť proti davu. Je mi jasné, že Facebook bude teraz ešte viac blokovať všetko, čo môže, ale čo mám robiť? Viete, čo vám poviem? Ja som mal v živote vždy šťastie v istých veciach. A prešiel som v živote niečím, čo ma naučilo byť odolným voči takýmto banalitám, ako je blízka smrť, ako je bolesť. Tí, čo ma poznáte, dobre viete, čo hovorím, a tí, čo ma nepoznáte, vám to môže byť jedno, ale pointa je v tom. Keď to povieme našou kresťanskou terminológiou, Božie mlyny melú pomaly, ale melú iste. A Pán Boh to vidí a všetko vie. A jedného dňa každý z nás bude stáť pred súdom, ktorý bude hovoriť o tom, či nebo alebo peklo. Je jedno, či ste veriaci alebo neveriaci, ale isté veci fungujú, tak si pamätajte, vy zodpovední, vy všetci tí, ktorí nám páchate zlo a bolesť. Možno, že nie my, ale to hore, Pán Boh a všetko to okolo neho, to vás bude súdiť. A ja by som nechcel byť na vašom mieste.